pondelok až piatok o 14:30 na Doma. Táto svadba. Čo tu robíš? Láska je vždy tak trochu risk, ale prečo iné riskovať, ak nie pre lásku? Svadobný pochod 5, veľké výročie. V sobotu o 20:30 na Doma. Je odporný. Je to môj obchodný partner. A vy mu vyhoviete, alebo tu končíte. Vrátil si mi znova chuť žiť. Ja neviem, ako sa za také niečo dá poďakovať. Dúfam, že ste sa pred vácim snažili trochu viac. Šťastie nájsť tak, kde mám ísť. Hľadám ho, kde sa len dá. Strácam nádej, nevládzem snívať. Čakám zázrak, musí to prísť. Nenazdá, že sa raz nájdem. Zatiaľ však neviem sa